krásne, zdravé a silné zuby. Kto by ich nechcel mať? A ak by boli takéto dokonalé, určite by ste neodmietli. Ale ako si ich udržať biele a hlavne bez kazov? Čo jesť? Tak aj na tieto otázky nám budú odpovedať moji dnešní hostia. Ja som veľmi rada, že v štúdiu televízie RAJ môžem privítať dentálnu hygieničku pani Petru Alexíkovú. Dobrý deň. Dobrý deň. A zubného lekára pána Pavla Moravčíka. Dobrý deň. Tak skôr ako sa dostaneme k tej spomínanej téme, k týmto úžasným, dokonalým zubom, ktoré sú žiaľ plastové, tak prezraďme našim divákom, že vás okrem zubárčiny spája niečo iné, a to je súrodenecké puto. Ako ste sa vy dvaja dostali k zubárčine? Lebo nie je to novinka vo vašej rodine. Pani Alexíková. Tak samozrejme sme to celý život videli v našej rodine, pretože naša mama tiež bola zubná lekárka. A vyrastali sme medzi bielými plášťami, tak v podstate čo iné z nás mohlo byť? Ale nezačínalo to tak. U mňa celkom nie. Ja som z počiatku študovala chémiu, takže ten inžinierský titul, čo mám pred menom, je práve tá chémia. A potom až časom ma prilákala dentálna hygiena práve tým, že to bolo niečo zaujímavé, nové, niečo, čo ma oslovilo práve tým charakterom práce a tým takým vlastne pozitívnym výsledkom pre pacienta, keď sa ukončí tá liečba. Takže to bolo také niečo nové a prilákalo ma to, a chémia už je v podstate minulosť. Tak ale nie je to úplne taký vzdialený odbor, že jedno druhé môže trochu doplňať. Určite áno, lebo môjim odborom bola výživa a hodnotenie potravín, takže to sú veci, ktoré sa vedia naozaj efektne doplniť, a o to zaujímavejšie alebo odbornejšie rady viem dať potom pacientom aj v tej výžive, na ktorú sa často pýtajú, ktorá súvisí aj so zdravým zubom. Uh-huh. Pán doktor, ako to bolo u vás? Lebo ste chceli byť rušňovodičom? Áno, tak každý chlapec chce byť šoférom alebo rušňovodičom. Tak u nás to bolo vždycky o tých prírodných vedách viac, takže ťahalo nás to aj do prírody a nemá to ďaleko k medicíne, takže sme prebrali vlastne to žezlo po rodičoch, a ja som si pravdu povediac nedával ani na inú vysokú školu prihlášku, takže ma to lákalo už od začiatku ísť týmto smerom k ľudskému telu. To, že to bude práve stomatológia alebo zubný lekár, tak to sa vlastne vyhrbilo tým, že som sa dostal do prvého ročníka do Olomovca, kde som mal práve napísanú stomatológiu. Takže preto som stomatológ, nie všeobecný lekár, čo som nakoniec aj celkom rád, pretože ten obor je celkom zaujímavý. A spomenuli ste, že mama je zubárka, bola zubárka. To znamená, že ste sa nikdy nebali ako deti zubára? Chodili ste k nej ako k lekárke? Samozrejme. To bolo povinné. To bolo povinné a bolo to v rámci také rodinnej dôvery, takže keď som bola malá zubára, som sa nikdy nebala. Čím som staršia, tak tým je to trošku už iné ten postoj, lebo už sa teoreticky môžu riešiť vážnejšie veci v ústach, ale v podstate sa zubárov nebojím. Mám ich stále okolo seba. A vy? No, to ošetrenie nie je vždycky najpríjemnejšie. My sme to vedeli ako deti, ale tak mama to vždycky zvládala perfektne s nami. Ale raz nás zobrali zo školy vlastne na takú prehliadku, že celú triedu, a vtedy som išiel s nimi a už ma volali donútra. Nevošiel som, lebo to nebola moja mama, takže ten rešpekt tam vždycky trošičku bol, ale že by sme sa nejak vyslovene báli, to sa nedá povedať asi. Dnešná hlavná téma je prevencia zubného kazu, ale najskôr povedzme, aký je hlavný rozdiel medzi dentálnou hygieničkou a zubným lekárom? Kto má čo na starosti a kde sa stretávate a doplňate? Dáma má prednosť? V podstate, aspoň ja tak zvyknem mojim pacientom vysvetľovať, keď sa pýtajú, že prečo ich lekár posiela na dentálnu hygienu. Mojím argumentom je to, že nastala v stomatológii v podstate deľba práce. Dentálna hygienička má na starosti povrch zuba. My, aj keď si všimneme nejaký zubný kaz alebo iný problém, len o tom povieme pacientovi a odporúčime ho k lekárovi. Takže to gro našej práce je na povrchu zuba a našou úlohou je hlavne tá preventívna činnosť, čiže prevencia v tom stomatologickom týme. Všetky ostatné problémy, aj keď ich vieme často diagnostikovať, posielame už potom na riešenie lekárom, prípadne chirurgovi. Ja som veľmi rád, že dentálna hygiena na Slovensku začala fungovať tak, jak funguje, pretože je to obrovská pomoc pre nás, pre zubných lekárov, a vážim si veľmi aj prácu dentálnych hygieničiek, pretože nám pomáhajú, odkedy vznikli a odkedy sú. A to, čo sme my kedysi robievali, odstraňovali zubný kameň, a to, ako sme ho odstraňovali, nebolo také dokonalé, ako to robia teraz z dentálnej hygieničky, pretože
študujú to na vysokej škole, študujú to dlho a robia to o mnoho lepšie, napríklad ako som to trebárs kedysi v začiatkoch robil ja. To, ako robí dentálna hygienička, som si bol aj overiť na štvordňovom kurze v Košiciach, kde som sa učil škrapkať zubný kameň kiretami a tá práca je naozaj namáhavá a nezavidím to dentálnym hygieničkám, takže ten rozdiel možno medzi zubným lekárom a hygieničkou je stanovený aj v takých právnych mantineloch, kde je presne určené, čo môže robiť dentálna hygienička, čo už nemôže robiť dentálna hygienička. Tak povedzme aspoň pár bodov takých bežných, ktorým rozumieme. Tak dentálna hygienička vlastne môže dočisťovať ten povrch zuba, viditeľný povrch zuba. Zubný lekár už potom robí tie zásahy, ktoré idú do organizmu, to znamená, že už odstraňovanie povedzme zubného kazu nemôže robiť hygienička, nemôže robiť napríklad chirurgické zákroky určité. Týka sa to len povedzme toho odstranenia zubného kameňa v rámci viditeľného zuba. Mm-hmm. Po prípade môžete ísť aj subgingivalne, vy ako dentálne hygieničky. To je po môže sa pohybať poďasno po to dentogingivalné spojenie, kde sa ten kameň vyskytuje. Môžu dentálne hygieničky, myslím, aj správneho hľadiska píchať lokálne anestézy, ale len povrchové. Len povrchové, presne tak, nie zvodové, alebo nie tie väčšie, povedzme, ktoré sa, aby sme to tak laicky povedali, používajú trebárs pri extrakciách a tak ďalej. Aby sa ani nás tí pacientky nemuseli báť, pokiaľ vedia, že prichádzajú s vážnejším problémom, je tá možnosť aj u nás. A pokiaľ potrebujeme hlubšiu anestézu, tak vždy privolávame lekára, aby vlastne... Presne tak. Častokrát chodíme dopichnúť anestézu. Uh-huh. Ale vy ste pôsobili ako zubný lekár v čase, keď ešte nebola tá dentálna hygiena taká rozšírená? Môžeme to takto povedať? Aký presne je teda tak rozdiel? V roku 2000, keď som končil, tak myslím, že už vtedy sa o tom hovorilo. Neviem, či fungovali hygieničky v takom rozsahu, ako sú teraz. Ale zubný kameň sme odstraňovali my, ako zubný lekár, zobral sa ultrazvuk, pobehali sme tie zuby a za minútu to bolo vybavené. Hej. Takže tak vtedy to fungovalo takto. Teraz vidíte, že potrebuje hygienička na to minimálne pol hodinu, aby spravila povedzme poriadnu robotu na polovici zubkov. Takže... Je to práca, ktorá je taká mravenčia, taká podrobná. Musí vás to asi baviť? Určite áno. A čo vás na tom najviac baví? Mňa najviac baví na tom to, že môžem de facto pacientov učiť starať sa o zuby, vysvetliť im ten problém, pretože práve u dentálnej hygieničky je ten čas na to, aby sme si, no nechcem povedať, že pokecali s pacientami, ale odvzdali tie informácie, vďaka ktorým potom pacient vie ďalej postupovať, chápe ten problém, prečo vznikol, ako vznikol a vie, čo najlepšie spraviť, aby tomu predišiel, pokiaľ chce. Keď si zoberieme prípad, že pacient navštevuje zubného lekára, dentálnu hygieničku, tak ktorý z vás môže za to, že vznikne zubný kaz? Ani jeden. O čoho to závisí? No, zubný kaz, to je pekná téma, áno, bez nej by sme nemali prácu. Zubný kaz na to, aby vznikol, potrebuje tri faktory. Potrebujete mať zub, potrebujeme mať cukor a potrebujeme mať baktérie. Alebo tú baktériu, ktorá spôsobuje zubný kaz. Zubný kaz je vlastne infekčné ochorenie. Zubný kaz je najrozšírenejšie infekčné ochorenie na svete. Druhý je, myslím, Helicobacter pylori potom. Takže je to civilizačné ochorenie a je aj klasifikované ako ochorenie. Takže zubný kaz je ochorenie, na ktoré potrebujeme mať tieto tri faktory, o ktorých som hovoril. To znamená, keď úplne od, alebo respektíve zostanem pri téme, zubný kaz sa tým pádom šíri pri boskávaní, pri jedení spoločného jedla, spoločnou lyžičkou, z rodiča na dieťa, medzi partnermi, je to tak? Áno, prenos tých baktérií tam je, ale tie fyziologické baktérie, to fyziologické osídlenie ústnej dutiny, vlastne už od narodenia dieťaťa určitým spôsobom prebieha a málo kedy sa dá tomu nejakým spôsobom vyhnúť, že nebudú tie kontakty, takže zakazovať boskávanie určite nemôžeme. Dobre, radi. Ale aký je rozdiel? Určite je rozdiel pri kazivosti mliečných zubov, pri kazivosti už tých trvalých, tak aká je starostlivosť o tie mliečne zuby z hľadiska dentálnej hygieny ako hlavnej a prvej prevencie pred vznikom zubného kazu? V prvom rade je dôležité, aby rodičia vedeli to, že
Nie je to výmysel, že vlastne s prvým vyrasteným mliečným zubom by to dieťa malo navštíviť zubného lekára. Nie je to v zmysle tom, že by to dieťa priamo si sadlo na kreslo a išli by sa tam robiť nejaké vážne výkony. Ale ide o to určité poradenstvo, o to, aby my sme len nakúkli do tých úst a zároveň to dieťa si vytvára návyk na to, že existuje nejaký zubár a nejaké zásahy, alebo že niekto iný ešte okrem maminky sa mu pozerá do úst. Keď sa toto podchytí a tí rodičia vlastne dostanú včas informácie o tom, ako sa vlastne mikrobiálne osídľuje ústna dutina, ako vedome zabrániť povedzme takým najväčším stretom s dospeláckými slinami, ako je olizovanie cumlíka, krmenie jednou lyžičkou, boskávanie na ručičky a na časti tela toho dieťaťa, ktoré si vie v zápäti poolizovať alebo tak. To sú všetko cesty prenosu práve tých prvých mikrobov, ktoré sú zodpovedné za niektoré problémy v ústnej dutine. Či už je to, sú to parodontopatogény, čiže mikroby, ktoré spôsobujú paradentózu, alebo potom aj zubný kaz, to je samostatná skupina mikrobov. Takže treba, aby od začiatku tí rodičia si hlavne prišli pre tie informácie, ktoré zas dentálna hygienička má čas im povedať, ukázať správne postupy, vysvetliť, ako nenasilne, ale efektívne tomu dieťatku už od začiatku sa starať o tú ústnu dutinu. Mnohokrát tie informácie sú podstatné možno ešte pred pôrodom, aby tie maminky úplne od začiatku vedeli, čo urobiť, aby to bábo malo tie ústa zdravé. To znamená, že ako náhle vyjde ten prvý zúbok, udajme tomu 6, 7, 8 mesačného bábätka, je teda dôležité aj začať čistiť tie zúbky. Samozrejme. Aj bez toho, aby sme teda navštívili dentálnu hygieničku, lebo priznám sa, v okolí nepoznám mamičku, ktorá bola v takomto včasnom veku dieťaťa u dentálnej hygieničky alebo u zubára. Ale kedy najčastejšie tak zvyknú prvýkrát prísť? Prídu k zubárovi alebo prídu práve k vám? Zväčša k zubárovi s prvým problémom, s prvou bolesťou. Uh-huh. To sú stále naše skúsenosti, s ktorými sa často stretávame. Ale povedzme si, kedy nie je nikdy neskoro, keď mamička má problém, ja neviem, s dvojtrojročným dieťatkom, nechce si dať čistiť zúbky, nezaberajú rôzne pesničky, rozprávky. Má prísť skúsiť a navštíviť dentálnu hygienu? Môže to byť práve tá motivácia pre to dieťatko? Môže to pomôcť, lebo častokrát deti, keď im argumenty dáva cudzí človek, iný, trošku iná autorita, ako je ten rodič, tak zaberú a väčšinou si dajú povedať a samozrejme vždy v spolupráci s tými rodičmi nejak sa snažíme aj vzhľadom na psychiku toho dieťaťa, každý má inú povahu, vymyslieť niečo, čím prilákať to dieťa k tomu čisteniu. Či sú to nejaké detské kefky v tvare rôznych postavičiek, alebo možno zmeniť pastu chutnejšiu, alebo vymyslieť si k tomu nejaké divadielko. Alebo keď už to inak nejde, tak hoď za nejakú jednoduchú elektrickú kefku, aby to dieťa malo bolo niečím prilákané k tomu čisteniu. A zväčša sa to vždy nejak dá zvládnuť. No sú samozrejme aj výnimky, ale vždy sa snažíme nejak zlomiť tú bariéru toho dieťaťa dobrým spôsobom, pozitívnym spôsobom, aby z toho nemalo stres a aby aj ten rodič zaspával s kľudom, že teda urobil pre to dieťa, čo vedel. Ten základ tam je nenastrašiť to dieťa častokrát v zubnej ambulancii, lebo tam potom tie problémy sa prenášajú do neskoršieho veku. Takže snažíme sa, keď je aj dieťa prvýkrát u nás, nenastrašiť ho. Nerobíme na silu. Snažíme sa samozrejme nerobiť násilu, pokiaľ to nie je potrebné. A tie deti sa o to radšej vrátia, alebo dostanem vždycky to dieťa darček. Tá prvá prehliadka nemusí byť práve o tom, že to dieťa si sadne do toho kresla a vyšetríme ho so zrkadielkom a so sondou. Hej. Častokrát je to len o tom, že sa porozprávame, opýtame sa, kde chodí do škôlky. Po prípade skúsime zmeniť pohlavie, že keď nepáči sa tomu dieťaťu, lekár môže ísť k lekárke alebo po prípade k hygieničke. A postupne to dieťa si privykne na to, že tam chodí každého pol roka. Nakoniec sadne a tá prehliadka prebehne tak, jak má. Po prípade pri tých prvých vyšetreniach častokrát sa zisťujú aj celkové iné ochorenia u tých detí. Takže nie vždy je to len o tých zuboch, to prvé vyšetrenie. Je to častokrát a zväčša o tom, že sa porozprávame aj s tými rodičmi, či cez to hygieny alebo cez to lekára o tom, čo robiť, čo nerobiť, alebo mamička treba zinformuje, máme problém, má tam taký fliačík a ak to dieťa neukáže v kresle, častokrát to ukáže na chodbe alebo na sedačke vedľa kresla a tak ďalej. Takže. Kedy je nutné už zasiahnuť a liečiť vlastne zubný kaz pri mliečných zuboch? Robíte to vždy za každej okolnosti, alebo keď neboli, necháte ho tak, veď zub vypadne? U detí je veľmi dôležitá spolupráca. Ak máme urobiť našu prácu tak, jak má byť, čiže lege artis a máme ošetriť to dieťa správne, musí spolupracovať. Čiže my lekár potrebuje mať v prvom rade spolupracujúce dieťa. Častokrát to nejde.
záleží od veku, záleží od psychiky toho dieťaťa, od rozpoloženia aj rodičov častokrát. Takže nie vždy sa dá to dieťa ošetriť bez toho, aby neprotestovalo. Ako náhle je tam zubný kaz, je vhodné ho ošetriť. Ale nie vždy sa to dá. Mm-hmm. No čo v prípade, že sa nedá? Doženie ho až tá bolesť, ktorá možno príde neskôr? Stáva sa to, áno, niekedy sa to stáva. Pokiaľ ten kaz si dieťa nedá ošetriť, sú rôzne metódy. Potom, ako treba z toho dieťa zbaviť bolesti, to znamená, či už v celkovej anestézie ošetrujú niektoré ambulancie, alebo v tzv. Premedikácii, že to dieťa vypije ako keby hypnotikum a nepamätá si, čo sa dialo. Takže dá sa to riešiť aj takýmto spôsobom. Alebo častokrát, keď sú to menšie lézie, tak sa to rieši len cestou prevencie a počka sa, povedzme, kým to dieťa začne spolupracovať. Nie všetky kazy je potrebné okamžite, povedzme, vŕtať alebo trápiť to dieťa. Častokrát udrží sa ten kaz, povedzme, v určitej miere aj vďaka hygieničke, vďaka, povedzme, dokonalejšej fluoridácii a dokonalejšej hygiene doma. Za aký dlhý čas, respektíve krátky, vznikne zubný kaz? Od čoho to závisí? Od toho správneho dočisťovania alebo... Je to vysoko individuálne. Čiže ten kaz vznikne u ľudí, ktorí majú, povedzme, iné stravovacie návyky, iné hygienické návyky v rôznom čase. To znamená, že všeobecne ľudia, ktorí majú radšej sladké a horšie si umývajú zuby alebo sú fajčeri, je tam vždycky väčšia šanca, že ten zubný kaz vznikne. Takže záleží to vyslovo. A ten čas, co sa od do? Či to neskúmate? Tam sú rôzne štúdie. Tam ide o to, že keď si predstavíte ideálny čistý zub, čo sa deje vlastne ďalej s tým zubom. Hej? Tak predstavme si ideálny čistý zub, čistú sklovinu, ktorá je obmývaná s vlastnými slinami a za priebehu, povedzme, prvých 2 hodín vznikne na tom zubku tzv. Pelikula, to je taký prvý obal bielkovinový len z tých slin, ktorý má určitú ochrannú funkciu. Keď ten zub nebudete umývať, tak v priebehu toho času sa tam postupne začínajú už usadzať baktérie. Baktérie, ktoré sú schopné adherovať na ten povrch, na ne sa potom viažú ďalšie baktérie a ten povlak začne postupne vyzrievať. Mení sa tam tá bakteriálna štruktúra a tá kariogenita, alebo kedy začne byť povlak už spôsobovať kaz, je zhruba povedzme od tých 48-36 hodín. Záleží to, je to vysoko individuálne. Vznikajú tam potom postupne kyseliny rozkladom cukrov organické, ktoré narúšajú sklovinu, čiže mení sa pH v tých ústach, tak jak to býva v určitých reklamách, sú tie krivky rôzne. Takže tá kariogenita plaku môže byť už povedzme po 48 hodinách zvýšená a kyslosť sa zvýši a dochádza k odvapneniu skloviny a môže začať vznikať zubný kaz. To znamená, že je dôležité, aj keď sa vrátime opäť k tým deťom, aby ten rodič bol dôsledný a nepovedal dieťaťu, keď sa mu už nechce, je veľmi unavené, že tak umieš si ich ráno. Nie, žiadne. My sme boli u vás v ordinácii a s vašou kolegynkou sme sa pozreli na to, ako správne čistiť zúbky. Nebolo to malé dieťa, ale bol to adolescent, ktorý bol ale prvýkrát u dentálnej hygieničky. Tak sa poďme spoločne pozrieť, ako si máme správne umývať zuby. Pol kevky na zub a pol na ďasno. A krúživou technikou nesmie sa moc tlačiť. 10-15 razy zase individuálne a zotrieť. Dobre, a zase zadné zuby. V prípade zápalu ďasien sa snažíme štetinky pod väčším uhlom jemne vmasírovať pod to ďasno, odtiaľ povyberať povlaky. Dobre, vzadu treba si dávať pozor na zadné zuby, privrieť si ústa, tak, a zase krúživou technikou uvoľniť povlak. V poriadku? Áno. Netlačiť to moc? Mm-mm. Dobre. Pri správnom tlaku nesmie byť silný tlak. By tá kevka mala tie 3 mesiace vydržať. Ako náhle, čo viem, pri dieťati je kevka po týždni zničená, znamená, že dieťa moc tlačí. Treba ho skontrolovať. Zadné zuby, zase. Nasmerovať si to a privrieť ústa. Tak. Nezabúdať na zadné zuby.
Dobre. A to isté na druhú stranu. Zase si privrieš, aby sme sa dostali dozadu, hlavne pri osmičkách. Dôležité si úplne privrieť ústa. Ešte. Najväčší problém je vždy dočistiť tieto vnútorné plochy. Dobre, čiže na tie sa treba najviac sústrediť. Keď si vyčistíš, alebo treba budeš sa snažiť, treba ísť krevkou na tie ďasná, zase krúživo. Stiahnuť. Dobre. Takýmto systémom a stiahnuť. Prídeš dopredu. Dobre, a tam už zase koncom kevky dočisťuješ. Kontroluj si jazykom, že či sú hladké. Keď sú hladké, znamená to, že si to dobre vyčistil. Ako náhle by si cítil ešte niečo na tých zuboch také chlpaté, znamená, že treba ešte zo pár razy s tou kevkou prejsť. Už sme videli ako, ale poďme si povedať, čím si máme správne umývať zúbky. To znamená, že aké pasty používať, či používať ústne vody. Čo všetko môže napomôcť správnemu úplnému dočisteniu zubov? Úplným základom sú mechanické pomôcky. Čiže správne vybratá individuálne je v prvom rade zubná kevka, ktorá my najlepšie ako hygieničky vieme posúdiť podľa stavu zubov, čo je najvhodnejšie. Ale treba vedieť to, že nestačí len bežná kevka. Vždy je dôležité dočisťovať aj medzizubné priestory. Minimálne raz za deň pri tom večernom čistení by mali byť použité medzizubné kevky, tiež správne vybraté podľa veľkosti medzier medzi zubami, prípadne doplnené ešte medzizubnou niťou. Takže toto sú dve najzákladnejšie veci. Zubná kevka teda pasta sú je v podstate len kozmetická záležitosť, ktorá ale vie napomôcť samozrejme svojim charakterom a zložením zvládaniu niektorých problémov v ústach. V podstate sú rozdelené na dve základné skupiny. Najzákladnejšie sú pasty, ktoré obsahujú fluoridy alebo špecifikované látky na výživu zubov, čiže ochraňujú povrch zuba pred zubným kazom. A druhá časť zubných past sú pasty, ktoré pôsobia na ďasná, čiže trošku nám pomáhajú zvládnuť potom zápal ďasien. Uh-huh. Takže vždy v prvom rade musíme vycibriť pacientov na techniku čistenia a potom už individuálne podľa stavu zubov, či je to pacient, ktorý má paradentózu alebo skôr vyššiu kazivosť zubov, už potom volíme a radíme zubné pasty s obsahom v podstate už účinných látok, ktoré potrebujeme tam mať. Keď sa vrátim ešte k tým kevkám, spomenuli ste, že typ kevky podľa pacienta. To znamená, že nie každému dávate, že tú najmäkšiu a najjemnejšiu kevku. Sú takí pacienti, ktorým pomôže práve tvrdšia kevka? Prečo? Určite nie najtvrdšia kevka, ale tvrdšie kevky majú význam u pacientov, ktorí majú zdravé ďasná, kde dobre nacvičíme techniku, nebudú príliš s ňou tlačiť a dokážu veľmi efektívne aj s trošku tvrdšou kevkou vyčistiť povlak zo zubov, ale stále to nesmie byť tvrdá kevka. Stále sa hýbeme v tých škálach mekších kefiek. To by bola samostatná téma v podstate potom. A čo tie elektrické kevky? Pri elektrických kevkách, už keď ich domácnosti pacienti majú, neodporúčame ich používať častejšie ako 2-3 krát do týždňa na precízne dočistenie. Každá elektrická kevka totiž je neunavná. Ona má nabitú batériu a bude sa šúchať po tých zuboch, kým človek nevyberie z úst a urobí príliš veľa pohybov. Niekedy sa naozaj treba spoľahnúť na takú tú trošku prirodzenú ľudskú lenivosť, že človek si nedokáže mechanicky ublížiť a urobiť tých pohybov samostatne dostatočne toľko, aby odstránil povlak. Hovorí sa v súčasnosti veľa o fluoridových pastách, používať bezfluoridové. Pre koho sú vhodné fluoridové a naopak pre koho bezfluoridové? Ak odporúčate vôbec bezfluoridové? No bezfluoridové pasty len u pacientov, ktorí majú skutočne výbornú techniku čistenia, zdravé zuby, bez rizika zubného kazu alebo len s minimálnym rizikom. A kde postačuje tá prirodzená fluoridácia našimi vlastnými slinami. Pretože organizmus si získava fluoridy z výživy, z minerálnych vôd, zo zdrojov prirodzených a potom postupne v malinkej koncentrácii filtruje do slin. Čiže máme nejaký samostatne fungujúci prirodzený systém fluoridácie. U mnohých pacientov v súvislosti so zlozvykmi stravovacími je to riziko kazu tak veľké, že už bez tých fluoridov v zubných pastách sa nezaobídeme. Čiže ochraňujú nám povrch zubov, v podstate napomáhajú chemickému naviazaniu tých správnych prvkov do oslabených častí skloviny tak, aby tá sklovina vydržala ďalší nával trápenia potom
A čo malé deti, ktoré častokrát prehltnú tú pastu a vôbec ju nevypľujú? No, kým deti nie sú schopné si dobre povyplachovať ústa, tam radíme čistiť buď úplne bez zubnej pasty, čiže dať dôraz len na to mechanické odstránenie, radšej sa pohrať precízne s tým vyčistením a nepoužiť pastu, aby zbytočné dieťa nemalo vysoký príjem akýchkoľvek zbytočných chemikálií do organizmu. A až keď vie pekne si ústa vyplachnúť, dávame pastu a aj tak len v podstate malilinké množstvo šošovičku alebo len také zašpinené štetinky od zubnej pasty, aby sa príliš veľa toho do organizmu nedostávalo. Zohráva pri kazivosti zubov nejakú rolu dedičnosť? Do určitej miery si myslím, že áno. Častokrát sú určité dedičné aj ochorenia, treba skloviny, kde tá sklovina môže byť menej cennejšia, menej odolná potom voči tomu kazu, takže častokrát sa stáva skôr, že je to určitá choroba, napríklad amelogenezisa alebo nejaké podobné floridové škvrny častokrát vznikajú potom, keď je príliš veľa floru na zubkoch. To je skôr ale estetická záležitosť. Ale počas tej praxe, ktorú máme, som si všimol, že niektorá tá sklovina je tvrdšia, niektorá je mekšia, niektorá je viac odolná, niektorá je menej odolná. To už človek vidí počas toho vŕtania alebo počas tej práce. Takže myslím si, že trošičku aj tá genetika zohráva svoju úlohu práve v odolnosti, povedzme, tej zubnej skloviny svojim zložením genetickým voči tým vonkajším vplyvom. Ale to percento je hlavné potom pri stravovaní a pri tých bežných návykoch a pri hygiene. Takže ako vzniku zubného kazu, to percento, tá dedičnosť nie je až taká strašne zase dôležitá, pokiaľ to nie je nejaká choroba dedičná alebo niečo podobné. Zubný kaz je na svete, tak pani doktorka nám v tejto chvíli povie, čo sa robí pri vyšetrení. V prvom rade pacienta vyšetríme. Obyčajne sú potrebné aj nejaké rentgenové snímky, lebo niektoré zubné kazy bývajú dosť skryté a nie je ich možné vidieť voľným okom. Takže vyšetríme pacienta. Ak pacient vyžaduje anestézu, tak podáme lokálnu anestézu, pretože väčšina zákrokov sa už teraz robí bezbolestne. No, následne sa zub odstrania sa kariézne hmoty, teda odstraní sa kaz, zub sa očistí a následne zhotovíme výplň. Už podľa rozsahu toho kazu sa volia jednotlivé výplne. Už vieme, ako sa čistí, ako sa vyčistí zub vŕtačkou, že sa použije vhodná plomba, takže aké druhy plomb sa v súčasnosti používajú a ktoré sú také najtrvácnejšie? V dnešnej dobe môžeme rozdeliť tie hmoty na kovové, to je amalgám, poprípade potom plastické, to sú klasické tie biele blomby. Sú potom rôzne podtypy tých výplní. Častokrát sa používajú aj tzv. Sklojonomerné výplne, to sú tiež biele plastické výplne a kombinácia medzi kompozitnými a sklojonomernými výplňami, tzv. Kompojonomery. Takže amalgám, ten sa skôr používal v minulosti, v dnešnej dobe sa od neho upúšťa, aj tá legislatíva Európskej únie postupne sa snaží vytlačiť ten amalgám z trhu kvôli znečisťovaniu hlavne životného prostredia. On sám o sebe nie je škodlivý, lebo tá ortuť je viazaná, takže tá škodlivosť priamo v tom organizme nie je nejak dokázaná, aj keď čiastočky toho viazaného amalgámu pri žúvaní sa dostávajú povedzme do tela, ale je to v podstate zanedbateľné. Skôr tá ortuť je škodlivá v tom plynnom stave, po prípade pri odvrtávaní amalgámu alebo potom pri spaľovaní mŕtvol napríklad, alebo niečo podobné. Takže ten amalgám sa dostáva do ovzdušia. Biele plastické hmoty, kompozitné výplne, tie máme osobne najradšie. Podľa mňa to je super vec, jednak sú estetické, veľmi dobre sa s nimi robí. Sú také pevné, ako boli tie amalgámové, lebo tí, ktorí máme blomby možno, že z detstva, tak ich ešte máme. Áno. Hovorí sa, že amalgám vydržal najdlhšie, ale závisí to od hygieny. Amalgám vydržal veľmi dobre v miestach, kde sa stretával s vlhkým prostredím, to znamená na boku zuba, blízko ďasien, tak tam ten amalgám tým svojim zložením práve chemickým, že je to kov, dokázal zabraniť vzniku sekundárneho kazu pri blombe. Pri tých kompozitných výplňach to tak nie je, ale zase nemala by tam byť určite nejaká štrbina na tých výplňach. Čiže keď je dobre spravená tá výplň a je aká taká medzizubná hygiena, ten kompozit vydrží určite rovnako dlho ako amalgám.
A čo sa týka pevnosti, kompozit je veľmi pevná hmota, takže nemám problém s tým, že by vydržal kompozit kvôli pevnosti menej ako amalgam. To skôr potom tie sklojonomerné výplne, tým sa hovorí, že sú to skôr trvalejšie provizória, pretože tie sú voči tomu oteru trošku menej odolné ako amalgamy a kompozitné výplne. Zubný kaz je naozaj veľmi široká téma. Ja verím, že sme našim divákom pomohli. Ale hovorí sa, že obuvník chodí bosý. Ako je to so zubármi? Chodíte radi k inému zubárovi? No, ja keď mám povedať, tak celkom za seba, tak ja by som do iných dverí nešla. Ale je to o tej dôvere, o tom, že sme na seba zvyknutí. Takže dúfam, že ti budú dlho slúžiť ruky, aby som nemusela si hľadať nového zubára. Tak samozrejme, musím niekedy navštíviť takisto zubného lekára. Chvála Bohu, nemám nejaký veľký problém zatiaľ so zubami. Tak moja manželka a moja mama sú zubárky, takže ja to mám jednoduché. Ale my máme dosť prehľad o tom, že ktorý z kolegov čo ovláda, alebo stomatológia je veľmi široký pojem, čo ovláda dobre, alebo v čom sa vyzná. Takže priznám sa, že bol som už aj u iného lekára, kde sme trošku experimentovali poprípade s nejakými digitálnymi vecami, s digitálnou stomatológiou, aj sám na sebe a učili sme sa vlastne aj sami na sebe v škole vŕtať. Takže ja s týmto vlastne problém nemám, ja si sadnem hocikomu, kto mi dá anestézu. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie, že ste prišli do štúdia televízie RAJ. Ja verím, že sa ešte niekedy pri novej téme uvidíme. Ďakujem samozrejme mojim hosťom, ktorými boli dentálna hygienička pani Petra Alexiková a zubný lekár pán Pavol Moravčík. Ja vám ďakujem, že ste boli s nami a želám vám ešte veľa dôvodov na krásne a zdravé úsmevy.